Ale právě, že mě se to, mě se, já jsem se stavila, ne? Prečíta finalistov behu na a Hajduk gymnázium Nitra. Dorastenci. Súťaž obrhu bulov dorasteniek. Veľmi svižným tempom prebieha už prvú stovku po Prekova. Skutočne s vysokým náskokom štartovné číslo 71 z gymnázia Nitra prechádza súťaži touto disciplínou 2000 metrov cez prekážky. Finále A 60 je za nami. Ale nie,
Môžete? Počkajte, nie s vami! Ježiš, ty kokos! Tri, štyri! Ty sa zlý! Kde dopadlo najhorší? Počkajte!
bavilo. No, bol tam voľanžovom príšku. Áno, cez blok, tam z tej Prosím ťa, nie. My sme na to hrozne zaujímavé. Meno, prosím. Reždáková, prvá dráha. Čalinová, druhá. Balajová, tretia. Druhá. Šimeková, tretia. Kršková. Kršková. Kačníková. Patíma. Superba. Go!